Povedz, dobré ránko. Dobrý ránko. Joj, ukáž píštěk. Už máš ho zahojený píštěk však. A kdo za to tam? Dobré ránko prajem všetkým ľuďom dobrej vôle. Dobré ránko, už nie je moc ránko. Ale ty Že... si pred chvíľou povedala dobré A ránko. tak nech sa privítať musím. Tak dobré popoludne, predpoludne, poludne, napoludne, podvečerie. Pozri, aký som Bože, zarastený musíš sa a dneska ostrihať. škaredý som jak noc. Dneska sa musíš definitívne ostrihať. Ja som vám chcela dneska ukázať, neviem, prečo zase pozerám tu, keď tu sa mám pozerať. A ja som vám dneska chcela porozprávať o našom malom Daminkovi, pretože dneska by to boli 3 mesiace, teda nie, že boli by to, on by mal dneska 3 mesiace, keby tu s nami bol. A ja som vám len chcela ukázať, že vlastne, že ešte stále tu takto má postielku, stále s nami spinka, tu má všetky veci stále. Aj v... Otvoríš mi to, prosím? Aj v šufličkoch má všetky svoje veci stále. V podstate všetko tu je tak, ako keby tu bol, lebo ešte som sa nestihla s tým nejak stotožniť, že by som to dala preč. Prečo si mi to zabral? Ale ja chcela som vám hlavne ukázať túto. Tuto hore, že tuto je s nami zatiaľ ešte. Tam je jeho popolček. Áno. Tam je jeho popolček a on je tu ešte stále s nami, ale už sme sa rozhodli, že ho pôjdeme vysypať a chceme tak urobiť na jeho meniny. Lebo si myslím, že to bude také symbolické, hlavne pre mňa, lebo... Ale to vám poviem až potom. Ale chcela som, aby ste to videli, že tu je stále s nami. A hoci nemám taký pocit, ako keby tu bol. Ja som si vždy myslela, že to budem tak nejak silno vnímať, keď tu bude ten popol, ale nie je to tak, neviem. Proste je Neviem. tu, ale... Je tu len jeho, Je to len je ten tu len popol. jeho popol, ale on tu nie je. Proste necítim to vôbec ani tak. Ani keď chodím okolo, tak necítim, že by nejaké emócie, alebo tak... Nie emócie, to som zle povedala. Nejakú energiu, tak Energiu. energiu od neho. Proste... Dúfam, že to je tak, že niekde je, ale že to preto necítim, pretože niekde v inom svete, kde čaká na svoj ďalší príchod. Dúfam, že to tak je. Lebo veľmi by som si to želala, aby to tak bolo. A dneska by mal 3 mesiace a je to pre mňa hrozne bolavé, lebo viem, že dneska by už bol taký, už by to bol taký Už veľká, by sa čiže vrtel. už by sa vrtel ako malý rýško, keď sme boli u nich na návšteve. Už by to bol veľkáč. Už Už to by to bol bol veľká. Už by sme mu dávali väčšie oblečko, už by nemal to takéto do 3 mesiacov. Už by sme mu začali dávať väčšie oblečko a tak. Myslím, že dneska totálne potrebujem zmrzlinu, pretože je také teplo, že nemáme vôbec chuť jesť. Ale na zmrzlinu je chuť vždy. Zmrzlina musí byť, lebo to je leto. Áno. Tak si ideme na zmrzlinu, lebo to nás vždycky tak uchlácholí trochu. Pravda. Pravda. Sophie, čo pištíš? Miau. No jasné. Ty keby si nepovedala posledné slovo, tak to by nebolo von, čo však? No jasné. Nakup jak svinia, peniaze toľko, že dovi. A ešte som obvinený, že hádžem do koša. No, ja viem, ja viem. Tak, tuto máme nákup. Už tu nie je celý nákup, pretože už sme niečo vybalili. A ešte tuto máme nejaké drobnúčky. Sofka, čo tam sú rajčinky? No, pôjdeme robiť náš obľúbený letný šalát. Náš obľúbený letný šalát pôjdeme urobiť. Pozri, aké mám krásne tetovanie na nohách. To je zo žabiek. No, to je super. No, to je fantázia. Mám zadarmo letné tetovanie. Jaké? Žabkové. Tadadadadadadada. Aj ty máš? Aj ty máš! No super. Aj s bobienkom. Aj s bobienkom? Jo, vidím, vidím. Sopi. Takže máme zadarmo letné tetovanie. No tak čo tu ešte máme? No, grécky Tu sír tu. máme ešte nového. Tu máme nového grécky sír na šalát.
je nejaká... Čo si to kúpil? Krefé. Alebo jak sa to číta? Krefé? Krefé. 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 A čo to je? Je krefé. To... Serek tvarogový s chrzánem. Serek? Serek. A ešte rajčinky v hlave mali. Naše obľúbené bio. Tieto sú úplne najlepšie, pretože tieto keď kúpime, tak sa po nich len zaprašiť. Strašne dobré. No ale čo som vám chcela ukázať je toto. To sme sa ešte zastavili v hračkárstve, pretože ma napadlo, že vlastne by sme mohli urobiť takú vec, že by sme pre malinkého, kým k nám príde, niečo zbierali. A že potom vlastne, keď bude väčší, že treba bude mať 3-4 roky, tak by sme mu to dali. Lebo mne sa to strašne páčilo vo filme, jak sa to volalo, jak vytrhnul veľrybie stoličku, tak tam vlastne tatko dal synovi svoje staré autička, takú veľkú hrbu. A mne sa to hrozne páčilo a ja by som to tiež chcela pre ňoho urobiť. Budeme to tak postupne zbierať a potom, keď sa k nám jedného dňa vráti, tak mu to dáme. Hot Wheels. A toto je konkrétne? Toto je Dodge. Dodge? Z roku 69. Ó, ten sa mi páčil. Ten som vyberala ja. Ale tatko ho schválil. Tatko ho schválil. A je pekný, taký krásny zelený. Americké staré bouráky výkonné. To by sa mu páčilo. Aj sa mu to bude páčiť, keď príde naspäť. Dúfam. Chystáme sa ísť práve pozerať horor a tak nám chystám náš najobľúbenejší dezert, keďže sme po obede, a to je táto fantastická čokoládová zmrzlina z Lidla, ktorú proste milujeme a je báječná. A za liter pýtajú 2 eurá, čo je podľa mňa úplne fantastická cena za to, že aká je strašne super. A dneska sme si k nej zvolili túto vanilkovú obrovskú. Tá má až 2,5 litra. A je super, pretože, teraz neviem, či to zbadáte, ale asi hej, ale určite o mnohí z vás poznáte, ona má v sebe kúsky pravej vanilky, také čierne bodky, určite to zbadáte. A je oveľa chutnejšia ako tie bežné vanilkové zmrzliny z obchodu. Takže dneska máme kombo čokoláda a vanilka, a inokedy mávame čokoláda a stráčatela, alebo čokoláda a nejaká višňa, alebo niečo podobné. Ale väčšinou je to tá čokoláda a stráčatela. A základ vyzerá si takto nakrájený banánček s takým keksíkom, ale musí to byť keksík, je to tiež keksík z Lidla, volá sa, že Roger. Ale musí to byť presne tento Roger, lebo on je taký tvrdší, taký... Keby ste tam dali nejaký jemný keksík, tak to už nie je dobré. Musí to byť taký tvrdší keksík. No a teraz na to dám vlastne túto čokoládovú a vanilkovú. Hojne. A ešte zvyknem na to dávať nejaké ovoci, napríklad maliny alebo čerešne alebo niečo také. Ale teraz tu nič také nemáme, ale to nevadí. Toto bude aj tak dosť veľká bomba. Na naše brúška. Pozeráme horor oni. Teraz mám pocit, že pozeráme nejaký romantický film a nie horor. Je to veľmi zaujímavý rozbeh. Strašne zle ťa vidno. Prečo? Musíme to nejako vymyslieť, lebo si hrozne tmavý. Aj. No však ale nemôžu hneď začať vraždiť na začiatku, takže... Ale už to ide. Erotika, romantika. Erotika, romantika a možno za chvíľku aj nejaká tá... Vražda. Oj! Tak za chvíli. Počkaj, ale nie. No, Aha! Už to ide byť. Dobre. Už vyrušujú. Lali! Nie, hej. Sofa. No. No, tak asi tak. Sofi, poď sem. Fuj, čo si jedla. Kto je to tu? Lali! Čo je? Sofia. Ty nie si normálna s tou loptou, fakt. Hýbaj. No. Povedz.
Hororček bol otrasný, vôbec nás to nebavilo. Tatko už je ostrihaný a ja sa s vami lúčim. A dúfam, že budete pozerať aj zajtra. Pupo! Ech, ten film nebol bohviečo. No, ale čo sa už dá robiť? Aspoň zmrzlinku sme zblajzli, tá bola výborná. A ja už teraz ležím v postielke a premyšľam nad dvomi vecami. Prvá je tá, ako je možné, že tým ľuďom v tých hororoch vždycky vypnú telefóny v tom najhoršom momente. Ech, to mi nejde do hlavy. A druhá vec, na ktorou premyšľam, je tá, že keby to bol náš malinký, že čo by sme asi dnes robili. Ale viem určite, že by sme nepozerali horor. Ach, bolo by to krásne, keby tu bolo.